Dámy a páni, Monštra Monštro jdi nazdarec a vítajte na začátku nové epizody tuto našej vašej persony Peťky. Dámy a páni, ospravedlňujte ma hned takto na začátku dielu, pokavať si nebudem úplne všetky veci pamätať, pretože je to asi 2 týždne, čo som teraz personu nahrával. Mal som všelijaké zhony a mal som veľa prednahratých epizód, to je dôvod, prečo persona teraz vychádzala a mal som iné hry a iné povinnosti okolo toho. Jednoznačne vraciame sa k persone a predtým začneme, aktuálne by som sa chcel trošička porozprávať o budúcnosti samotnej persony. No, vyzerá to s personou tak, že pravdaže zliadnutia a všetky tieto veci stále okolo postupne upadajú a tie lajkátory postupne upadajú, čo je pochopiteľné, pretože táto séria je super mega dlhá, ale na druhú stranu optimistická správa je, že táto séria ma kurevsky baví a to znamená, že ma asi momentálne baví najviac nahrávať zo všetkých sérií na mojom kanály, pretože proste jednoducho je to persona, je to dosial moja hra tohto roku, aj keď hej, Evil Within 2 sa blíži, takže uvidíme, ale proste jednoducho, čo sa týka budúcnosti tejto série, well, znova nechcem nič dopredu nejak extra hovoriť, pretože je zbytočné zaväzovať sa proste na sériu dlhú 150 dielov, ale jo, proste jednoducho, čo s tým môžete vyspraviť je, udržujte tú podporu, dávajte tam tie lajky, dávajte tam tie komentáre, aj keď hej, komentáre ideálne niečo, čo sa týka videa, veď, čiže akože komentáre pokračuj, sú síce cool, ale je teda interakcia, ale na druhú stranu, viete, akože pozeráte to video, čo ste si z toho videa zobrali, čo vás bavilo, alebo niečo podobné, že jo, komentáre, čo sa týka toho. Dobre, ale potom nechcem hovoriť, nebudem vám pravda, že prikazovať, čo máte komentovať. Dámy a páni, proste jednoducho udržujte tam tú podporu, sledujte to video, dávajte tam tie lajky a uvidíme, čo sa dá robiť jednoznačne. Dámy a páni, v minulé epizóde sme pokorili Madarameho palác. A v dnešnej epizóde, čo budeme robiť v dnešnej epizóde, veľ to ešte ani Kristus netuší, pretože sme tuto v meste, máme tu... Oh, kto sa to tu schováva? Poďme sa pozrieť, že... Oh, Makoto! Pani prezidentka! Skoro sa tu... Oh, pozrite sa. Pozrite sa na to nenápadne plíženie, pozrite sa na to nenápadné stalkovanie. Oh, vyzerá to tak, že Makoto stále po nás natvrdo ide. Oh. Oh, nazdar. Si tu sám? Ide sa stretnúť so Sakamoto-kunom? Alebo s Takamaki-san? Nechcem to z teba páčiť, ale len ma to proste zaujíma, že jo? Jo, len ťa to proste zaujíma. Toto je vec s Makoto, ona práve popri samotnom Madarameho paláci, ak je proste jednoducho poslaná, že má vyšetrovať ten incident ohľadne Kamoshidu, tak proste jednoducho občas v meste na ňu takto narazíte, ak vás stalkuje. Proste keď sa pohnete, tak čiajte na to. Aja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 j
Myslíš si, že za tou komiksovou knihou se schová, alebo čo? Jednoznačne, dámy a páni, to som ale nechcel teraz hovoriť. Čo som chcel hovoriť je, že máme 2 dní do legálnych akcií, ale kamošidou, už by to z toho hrabe. Madarameho palác sme pravda, že pokorili. Čiže, čo nám teraz zostáva je, tak nejak si užívať tie 2 dní, alebo čakať, že jo? No a poďme sa pozrieť, aké requesty tu máme. Máme tu stat flyer, alebo any changes. Máme after school, ešte je len po škole, ešte není večer, ak je to docela divno, vyzerá, ako keby skoro bol večer. A možno to bude tým počasím. Jednoznačne, čo si osobne myslím je, že by sme mohli v tejto epizóde zájsť za pani doktorkou Tae Takemi, túto našou god doktorkou, ktorá vyzerá to tak... má pre nás ďalšie vyšetrenie. Takže Takemi čaká na klinike. Chceš k nej ísť? Jasné, ideme hneď. Tak, Takemi na nás bude čakať. A ideme si dať proste jednoducho ďalšiu dávku našej obľúbenej viagričky. Hell yes, motherfucker. Tak, čo tu máme? Jasné, na také tie začiatočné rozhovory sú také tie klasické. Tak, a tu máme I want to do clinical trial. Jasné, chceme postúpiť klinické vyšetrenie. V poslednej dobe to tu bolo docela nabité, ale všetko je pripravené na naše vyšetrenie. No, myslím, že to môžem byť bližšie k Takemi, myslím, že môj bond s Takemi, čo skoro porastie vynikajúco. Tak, ideš to spraviť? Jasné, hangout s ňou. Tak, čo? Tá stará pani si tu niečo zabudla. Neviem, či je ešte stále vonku. No, vyzerá to tak, že nejaká stará pani, ktorá bola na vyšetrení, si niečo zabudla. Oho. Ďakujem, miláčik. Toto je môj obľúbený ručiníček. Bol rovno predo mnou, takže... Ó, si taká nesmelá, všakže.
Ja nie som nesmelá. Moji susedia o tebe hovoria samé dobré veci. Hovoria, že tvoja medicína je lepšia ako v akejkoľvek veľkej nemocnici. Je to úžasné a ubezpečujúce, že taký doktor ako ty je v našom meste. No, čo skoro sa uvidíme. A čo do prdele? Vyzerá to tak, že niekto je populárny. Hej, a to všetko díky tebe. Hovorí sa okolo mestečka, všetko to začalo s tou malou holkou a jej otcom. Podľa všetkého všetkým hovoria, že mám úžasnú medicínu a všelijaké lieky. A teraz mám strašne veľa pacientov. Že proste počet pacientov sa dramaticky zvýšil. Ale neviem, čo si niektorí z týchto ľudí myslia. Majú fakt docela čudné požiadavky. Ako nedávno, alebo včera chcel jeden pacient nejakú látku, ktorá bude voňať po pote? A ďalší deň chcel niekto Cold Buster. Alebo ničič nachladzenia. Okej. Taký liek by si zaslúžil Nobelovú cenu. A tiež som mala všelijaké požiadavky o toniky na vlasy a na pokožku. Dokonca sa so mnou chcel niekto poradiť o zdraví jej mačky. Kriste pane, nie je to ako keby som bol nejaký geniálny doktor. Ale, ty si genius. Stop that. Nie. Všetko to len obmedzuje môj vývoj. Jediné, čo ma zaujíma, je, aby som vyrobila tú novú drogu, teda ten nový liek. To je moja rola, ako nákazy. Nehodím sa na iné veci. Myslím, že ti to sedí, jo? Myslím, že ti to rozhodne sekne. Myslím, že tam vo vnútri si to aj troška užívaš, že ľudia proste s tebe chodia k radosťou. Čože? Vážne? Well, každý má svoj názor, alebo môže mať svoj názor, ale mestečkový doktor, tento typ životného štýlu a profesie mohol byť pre mňa možný kedysi dávno, ale teraz... Ohľadne tých klinických triálov, znovu s toľkými novými pacientmi mi trvá o mnoho dlhšie, než analyzujem dáta, takže potrebujem to dobehnúť. Vyzerá to tak, že túto medicínu, ktorú pre nás dneska má, je troška silnejšia, ale je si istá, že budeme OK. Cítim, ako keby puto s takými znova rástlo. A jo, tu to máme. Takže dámy a páni, Dead Confident level 6. OK, tak, to by sme mali, pretože Arcana Burst, žiadnu špeciálnu schopnosť, teraz sme bohužiaľ z toho nedostali. Ale vyzerá to tak, že to dievča sa z toho dostane. Tie lieky, ktoré som jej dala, jej rozhodne sedia a už sa jej dýcha trošička lepšie. Dúfam, že čoskoro sa bude môcť zúčastniť školy. Hej, čo si taký zrazu šťastný? Si celý naťašený na tvoj ďalší test. Tak poď, budeme mať trocha srandy. Oh shit. Jo, trocha srandy. Trocha srandy podľa Tae Takemi. No jednoznačne, vyrástli nám trošička gatsy, čo je vynikajúco. Inak čo je dneska? Dneska je piatok, že jo? Piatok není nič extra špeciálne. Jasné, gatsy sa zlepšili. OK, díky za tvoju tvrdú prácu. Viete, čo som ešte zabudol spraviť? Jo, zabudol som spraviť jednu dôležitú vec. Ohľadne tých kníh, pretože naposledy... počkať, máme nejaký hovor, pozrieme sa na to. Hej, nezabudol si? Vieš, ohľadne toho letáku... počkaj, ja som úplne zabudol, že Mishima a ty vole... My ideme robiť Maid Watch operáciu, kurňa fix, to je celé zle. Okej. Jasné, musíme sa pozrieť po pravde za tými...
domácnost udržávacími službami. Jasné, čakám na centrálnej ulici. Rozhodne sa neskôr, pretože ja tam v podstate idem, ale nechcem sa hneď ísť rozprávať s Mishimom, čo znamená, že ja sa teraz presuniem, ako vravím, na centrálnu ulicu. A ideme do knihkupectva. Ideme do knihkupectva, máme hafolovou a to znamená, že kúpime úplne všetky pochcané knihy, ktoré tu majú, aby sa už nikdy nestalo, že budem náhodou v tramvaji a že náhodou nebudem mať čo čítať. To by ma pekne nasralo. Takže, no druhé, tretie. Čiate na to. Oh yeah, baby. Máme všetky knihy, takže teraz máme čo čítať pomaly do konca hry. Ďakujem vám veľmi pekne. Tak, paráda. A tu máme samotného Mishimu, takže... Inak počkaj, ja som chcel ešte niečo pozrieť v rýchlosti. OK. Dobre, jednoznačne. Tak, Mishima. Pamätáš si... Jasné, ohľadne nejakej grupy, ktorá chcela hacknúť našu fansajtu. Chce nám pomôcť akokoľvek môže. Tak, čo? Ideme spraviť operáciu Made Watch dnes. Celkom naisto. Všakže... Oh, hell yes! Poďme na operáciu Made Watch. Takže, sweet, dobre, už som na to čakal. Počkať. Už si zmenil svoju uniformu? Jo, počítam, že je to docela dobrý nápad. Stretáme sa so Sakamotom na jeho mieste, že jo? Tak, zastavme sa najprv u mňa, aby som sa tiež prezliekol. Dámy a páni, bude sex! Alebo ne? Tak čo, spravíme to alebo nie? Myslíte, že to bude OK? No, operácia Made Watch Pro? Áno, operácia Made Watch. Tak. A keby sa niečo posralo, tak proste môžeme len zdrhnúť. Jo, tento apartmán je v podstate je prázdny, takže s nikým sa tu nezahráme, alebo nikomu nerobíme bordel z domu. Si genius, Ryuji! Ja viem. To, myslieť si, že Sakamoto má v skutku aj mozog. What the fuck, Mishima, ty si pekný skurvý syn. Ale keď je to pravda, tak potom... Potom... Oh, yes. Jo, zavolaj im. Počkaj, čo? Prečo im má zavolať ja? The fuck? Ty, Mishima. Jo, jasné, to môžeš spraviť tiež. OK, Mishima, ideš na to. Počkať, ja? Nie som dobrý na takéto veci, vážne. Prosím, Stein. No, dobre, tak zase je to všetko na mojich pleciach. Ďakujem, že ste zavolali. Toto je Victoria. Staranie sa o domácnosť. Oni vážne odpovedali. Hej. Ticho, buď. Máte záujem o naše služby? Služby? Máte niekoho konkrétneho na mysli? Počkať, niekoho, koho chceme. Čo by sme mali robiť, Franky? Myslím, že by sme mali... nemáme žiadne špeciálne preferencie, proste pošlite kohokoľvek chcete. OK, tak pozrime sa na to. Máme jednu chyžnu, alebo jednu služobnú, voľnú za 20 minút. Môžem sa opýtať vašu adresu? Pravda, že môžeš? Wow, ty vole, ono sa to vážne deje. OK, služby chyžných, služby v úvodzovkách. Takže čo by sme s ňou mali spraviť? Myslíte, že môžeme začať s nejakým varením? A možno, že potom by sme si nemuseli nechať ujsť aj iné služby. Tak, mali by sme mať strategický meeting. Počkaj, povedali za 20 minút, čakže. OK, musím ísť na hajzel. Hej, už je skoro čas. Bol si tam docela veľkú dobu, si v pohode? Umyl si si vôbec ruky? Čo? Kto? Ja? Jo, Ryuji je zamyslený. Ja mám taký pocit, že Ryuji je totálne v prdeli a totálne úplne že vystrašený a tým pánom sa museli posrať na záchod. Jo, si vážne nervózny, že? Všetci sú tu nervózni, títo dvaja kekeči to vymysleli a vôbec nič s tým nerobia. Hej, sme ale študenti, myslíte, že môžeme využívať takéto druhy služieb? Čože? What?
vec. Počkať, čo myslíš, čože? Ty si sa o tom neinformoval? Čo keď ona zistia? Wait. Hej, ako som to mal vedieť? Ale čo na to záleží, aký starý sme, keď sa jedná o staranie o domácnosť? Hej, budeme totálne v prdeli, keď zistia tvoje identifikačné číslo ako volajúceho. O, krep, zvonček. Dobrý večer, som zo služieb starania sa o domácnosť. Čo? Už? Ježiši Kriste, je to o 5 minút skorej. Čo máme robiť? Nie som mentálne pripravený. Dvere sú odomknuté, môžem ísť dovnútra. Hej, ja to nemôžem spraviť. Môj žalúdok je úplne v prdeli. Moje ruky sú celé vlhké. Celé spotené. Okej, necháme to na teba. Rozhodne ju nechaj zistiť, že sme študenti, okej? Budeme späť. Teda, jo, jasné, budeme ťa istiť, neboj sa. Tam z diaľky. Teda, myslím z balkónu. What? Čo, ja to tiež nemôžem spraviť. Stein, nechávame to na teba. Pravda, že to kurňa fix nechávajú na mňa ako inak. Ryuji a Mishima zdrhli na balkón, hajzli jedný špinavý. Prosím, prepáčte mi. Tu ste. Welcome home, master. Vítajte doma, majster. Naplním vaše unavené srdce, plné energie lásky. Mňau. Som Becky a dnes budem mať to potešenie vám slúžiť. Pekné ťa mňau stretnúť. Ó, myslíš, že si budeme sedieť? Mňau. Ó, aké nepatričné odo mňa. Mala by som vám vysvetliť naše služby, majster. Čo chcete, aby som spravila dnes? Základné veci obnášajú varenie, čistenie a pranie. Ale sú tu iné služby, keby ste si to želali. Ó, vyzeráte mladý, majster. Ste možno študent? Jo, som. Hashtag stay smrt. Nemáme povedať, že sme študenti. Drp, sme študent. Majster, si taký vtipný. Počkať, bol to vtip, všakže. Myslíš, že aspoň na teraz počkáme s tými špeciálnymi službami, dokedy troška nedospiete, majster? Takže ja už idem. Čo? Nie! Ticho buď! Hej, je tam niekto? Do prdele! Hej, Mishima, utekaj, do prdele! Mishima? Sakamoto-kun? A ty si? Vážne ste si ma špecificky objednali? Počkať, ty si... no, je to všetko v poriadku. Ako by si ma mohol poznať? Toto je predsa prvýkrát, čo sme sa stretli. Jo, je to prvýkrát, majster. Ježiši Kriste, toto je neuveriteľné. Jop, som to ja, vaša triedna učiteľka. Situácia sa začína malinko krúto strápňovať. Ty vole, toto je totálne v prdeli, nemôžem uveriť, že som bola chytená jedný z mojich študentov. Vedela som, že nemám zobrať job priamo v meste, ale mimo mesta. Ale potrebovala som byť blízko škole, aby som sem mohla ísť vždy, keď ukončím prácu tam. Hej, ako si sa o mne dozvedel? Hej, už viem. Určite to bola pani Shuno, všakže, tá harpia. Čože? Pani Shuno, vaša učiteľka angličtiny. Pchá nos všade ohľadne učiteľov, odkedy stal ten incident s kamošídom. Hej, všakže nepovieš pani Shuno o tomto. Čo ty myslíš? Hej, vyzerá to tak, že vážne hráš blbého. V tom prípade...
Dostane sa do veľkých problémov, keby si na mňa povedal. Hej, ale keď sa dostaneš na dobrú stranu učiteľa, alebo keď sa máš postaviť na nejakú stranu k učiteľom, tak sa postav na moju stranu. Predsa len, som vo velení tvojej triedy. A keď mi slúbiš, že to nepovieš pani Čuno, spravím pre teba čokoľvek. Čokoľvek, jo? Hej, bude to určite lepšie aj pre vás, že nikto sa nedozvie, že ste zavolali z služby chyžných. A toto ani nie je vaša domáca adresa, všakže. A ja slúbim, že tiež udržím toto tajomstvo. Takže čo keby sme sa dohodli, že obidvaja na toto zabudneme? A ja sa postarám o to, ako keby táto služba bola proste zrušená, takže nemusíte tentokrát nič zaplatiť, OK? Čo sa týka tohoto, odchádzam. Takže, nepovedz nič na škole, OK? Nic z tohoto sa nestalo, jasné? Got it? OK. Čauko. Well, šajde. Zrazu sa cítim docela unavený. No jeden sa ti ani nečuduje. Chcem ísť späť domov. No jeden sa ti ani nečuduje. To sa môže stať kurňa fix len nám. Pozrite sa, do čoho nás z Ryuji a spol namočili. To je okej, máme ti Saturday, dámy a páni, alebo sobotu. Tak. Oh, no. Je Jun, jo, toto je pani Čuno. Jun, jasné, personalita, jej najneobľúbenejší mesiac, jasné, je strašné vlhko a bla bla bla. Tiež vyzerá to tak, že nie sú žiadne sviatky a žiadne eventy. Aha, jasné, uniforma, ďalší mesiac. Budeme meniť uniformu na letnú uniformu, vyzerá to tak. Okej, tak. Čo sa týka na tohto, Mr. Stein. Question. Originálne blazery, myslím, že teraz nie som si istý, čo sú blazery, ale viem, že je to nejaká časť oblečenia. Boli pomenované vďaka určitej kvalite, ktoré mali. Máte pojem, prečo sa volajú blazery. Neviem, či to není košela alebo nohavice, nie som si teraz istý. Mali ohnivý pattern alebo ohnivý vzor. Boli pekne farebne ladené alebo proste... Mali oslnivé farby, they're made of hemp, alebo boli spravené, neviem čo je z hemp, ale to je jedno. Proste jednoducho, správna odpoveď v tomto prípade, prečo sa blazere volali blazere, boli správne, farebne, alebo mali proste také silné farby, jo? Excellent. Excelenté, vynikajúce. Naše blazere sú teraz biele, pravdaže? Originálne boli veľmi farebné a hlavne červené. No jasné, teraz nám povie viac o tom. Aktuálne som to vedel, jasné, musím spojičať jeho notesy. Super, otázku sme zvládli, máme rebel knowledge. To je one shot, baby. Tak, give me that shit. Jasné, a teraz hovorí, že niekde behom času stratili svoje originálne meno, pretože... Teraz proste nemajú žiadnu farbu. Morgana na to povie, že čierna je tiež farba, je celá štýlová. Tiež si kurňa fix myslím. Čierna moja najobľúbenejšia farba, pravda že? Tak, máme tu after school a uvidíme, čo sa zomelie teraz. Hej, ohľadne Kawakami, to že je chyžná. Vyzeralo to ako keby bola v problémoch. Čo keby sme sa išli na to opýtať? Malo by byť pravda, že v škole teraz niekedy, že jo? A to je vec, ono totiž to. Vy môžete ísť teraz za Kawakami, za vašou triednou učiteľkou, nájsť ju túto na škole, a jestli sa nám to podarí, tak jej môžete pomôcť v určitej situácii, a to sa potom môže vyvinúť do ďalšej zaujímavej situácie. Pozrite sa na to. Tuto máme našu triednu a vyzerá to tak, že pani Čuno ju docela kruto sa maží. Takže poďme sa pozrieť, o čom to je. Miss Kawakami. Už viem. Jo, vyzerá to tak, že bola zahnaná do kúta Kawakami pani Čuno. Poďme jej skúsiť pomôcť. Ako som hovorila... choď domov bezpečne, Steinkun. Jasné, musím sa venovať nejakým iným večerám, takže môžete ma prebáčiť, prosím? Hej, ešte sme neskončili s touto rozmluvou. Ale ja... Bola tu séria škandálov na našej škole. A my sme teraz všetci povolaní na výsluch.
A aj tak, ty prostě jednoducho odjídeš zo školy, ani pomaly nestíháš naše stretnutia fakultné. Hej, vysvetli to. Nehovor mi, že někde pobehuješ v noci. Ó, ty vole, kavakam je totálně grillovaná čuho. Mali by sme niečo spraviť, aby sme jej pomohli a aby sme možno, aby ju prestala čudno podozrievať. Hej, škola sa zaviera čoskoro, pán Stein, choďte zatiaľ domov, inak budete neskoro. Alebo máte čo povedať pani Kawakami? Jo, mám prednú otázku. Čože? Máš ďalšiu otázku? Ďalšiu otázku? To je pravda. Steinkun, nové otázky sú docela komplikované, takže mu v noci trocha pomáham. Takže dávate individuálne lekcie mimo školských hodín. Taký zápal, ste ideálny učiteľ. Taký zapálený učiteľ, ja sú presne čo naša škola potrebuje. Je mi strašne ľúto, že som vás podozrievala. Okej, robte dobrú prácu, vy dvaja. Ty vole, ona sa tak nejak troška presvedčila sama, že jo? Ale jednoznačne, vyzerá to tak, že teraz už ma nepodozrieva. Hej, môžeš so mnou na chvíľu ísť? Nemôžem o tom rozprávať na škole. Hej, tu je moja adresa a telefónne číslo ohľadne môjho nočného jobu. Hej, máme číslo na Kawakami teraz. Zavolaj mi v noci a objednaj si ma. Ale buď si istý, že sa to neukáže v tvojej telefonickej histórii. Hej, dobrá práca, chlape. Okej, takže môžeme zavolať teraz Kawakami z žltého telefónu. Počkať, jo, skúsime ďalší čas, keď bude mať voľno zavolať. Okej, ja už musím ísť. Tak, vyzerá to tak, že toto sa nám niekde v niekam vyvíja, dámy a páni. Jednoznačne, ako to teraz vidím, je, že máme Saturday, to znamená, máme sobotu. Máme after school, takže rozmýšľam, že čo idem teraz robiť. Keď sa na to pozriem, jo, tu už nemám nič špeciálne. Počkaj, pozrieme sa na mapu mesta, že čo by sme tu teoreticky mohli robiť. Ryuji, myslím, zatiaľ není voľný. Čo sa týka An, tak za to by sme nešli. Ja by som teraz povedal, že ideálne, čo by sme mohli spraviť, je ísť na centrálnu ulicu a ísť proste jednoducho do toho. Do reštiky, že jo, pretože prší. Čiže ideálny deň, ono teoreticky by sme mohli ísť do kúpeľov, keby večer pršalo, ale pochybujem, že večer bude pršať. Plus navyše na večer mám trošička iný program, ale jelikož prší teraz, tak by sme mohli ísť fakt nejaký ten knowledge získať sem. Takže poďme rovno do toho. Tak, zaplatíme pravdaže nejaké love, knowledge sa nám pravdaže šikne, ten ide najpomalšie hore, takže ten treba docela trénovať. Jasné, nie je tu príliš veľa zákazníkov, klasika. A dáme si, myslím, že kindness by sme mali zvyšovať. Tak, ja to teraz pravda, že zrýchlím, pretože ono, tá konverzácia je skoro vždycky tá istá, alebo v podstate vždy tá istá, že teraz dostajeme noci, super, no, tak čo tu máme, kindness, paráda, ja to znova zvýšim, super, ďalšie dve noty do knowledge, luxusečka, okej, paráda, a ďalšia nota do knowledge, pochybujem, že sa nám knowledge ešte naberie, ale jednoznačne k tomu postupne, proste sa k tomu dopracujeme, že? Takže, to by sme mali a máme tu večer. A teraz večer, v prvom rade, čo chcem spraviť je, ideálne pozrieť si nejaké tie SMS-ky. Tak, exibícia skončí už zajtra. Madarame musel mať vážne zmrnú srdca, všakže. Som si celkom istý, že to bude fajn. Zatiaľ nás nikto za nič neobvinil, že jo? Ale mali by sme počkať, dokedy... until after exhibition, jo jasné, bude čakať do konca exhibície, dokedy nás proste obviní. Tak čo by sme mali robiť, keď nás zajtra niekto kontaktuje? Hej, skús sa opýtať Yusukeho, zostala s Madaramem, všakže. To je pravda, kde je Yusuke? Hej, sorry, že som neskoro, aby som vás kontaktoval. Vyzerá to tak, že niečo sa včera stalo. Madarame s niekým hovoril na telefóne. Čo ty myslíš, niečo sa stalo? Myslím, že splánuje spraviť nejaké verejné vystúpenie pred médiami. Ale nepočul som nič, že by chcel niekoho obžalovať, alebo niekoho zažalovať. Vyzerá to tak, že jediné, čo nám zostáva je čakať. Hej, stretneme sa zajtra v Shibuji, okej? Okej, uvidíme sa zajtra. Vynikajúce. Takže, exibícia konečne končí zajtra. Som si istý, že veci budú tak, ako majú byť. Okej, nemal by si zavolať Kawakami? Máme jej telefónne číslo.
OK, jednoznačne zavoláme Kawakami, ale najprv sa chcem pozrieť. A kde je teleshopping? Počkaj, nemá by náhodou dneska teleshopping? What the fuck? Kde je môj teleshopping, boha jeho? Počkaj, ja sa idem pozrieť hore, či náhodou tu nebude teleshopping, ale veľmi o tom pochybujem. Nemáme žiadne DVDčko? Ne, ja nechcem... A vyzerá to tak, že nie. Počkaj, pozrieme sa ešte na kytičku našu. OK, zatiaľ je zdravá, vynikajúca, takže to ma moc netrápi. Dobre, takže jediné, čo nám fakt zostáva, je asi zavolať Kawakami. A zistiť, že kurňa fix. Prečo sa s nami chce stretnúť? Je to verejný telefón? Chce zavolať... Jo, potrebujeme Gatsy na to, aby sme zavolali, ale myslím, že to máme. Tak, čo? Myslíš, že zavoláš tie... Chyžné? Jasné. Na tomto telefóne sa neukáže tvoja volacia história. To je všetko dobré pre Phantom Thiefov, pravšakže. Jo, dámy a páni, zavoláme pani Kawakami, ale až v ďalšej epizóde, pretože na druhú epizóda ide krásnu pol hodinečku, myslím si ideálne, a v ďalšej epizóde sa dozvieme aktuálne, prečo Kawakami sa s nami chce stretnúť, aké má veci. A hlavne, zajtra končí exibícia, takže uvidíme, ako to dopadne so samotným Madaramen. Dámy a páni, díky moc za prezretie tejto epizódy a uvidíme sa, pravda, že v tej ďalšej. Majte sa. You'll never see it coming.